Možno ste už vo farských oznamoch počuli, zachytili, že je možnosť prihlásiť sa na Clip Time. O čo teda ide, sa dozviete v dnešnej relácii, kde hosťom je Silvia Hurbanová z organizačného tímu. Dobrý deň, vitajte. Dobrý deň. Takže, čo je to Clip Time? Clip Time je arcidiecézne stretnutie mládeže, ktoré sa bude vlastne teraz konať 24. až 26. novembra. Je to vlastne také pokračovanie Svetových dní mládeže, kedy nás pápež František pozýva aj do toho, aby sme sa stretli aj v takých menších skupinách, napríklad v rámci diecézy. Stretnutie mládeže, koho považujeme za mladého? Tak taká veková kategória v rámci nejakých takých už predpisov je to zhruba od tých 15 rokov do 30, ale teda samozrejme, keď sa prihlási niekto aj mladší alebo trošku starší, tak ho príjmeme medzi seba, ale teda je to program hlavne zameraný na mladých, takže aj tí, ktorí sa prihlásia, aby s tým mali tak možno rátať, že to bude najmä pre túto vekovú kategóriu tak naplánované. Keďže je to stretnutie mládeže Bratislavskej arcidiecézy, bude to v Bratislave? Áno, bude sa to konať tuto v Bratislave. Väčšina programu sa bude odohrávať vlastne v priestoroch spoločenstva Martindom na Rožňavskej 17, ale niektoré časti programu budú aj tak rôzne po meste. Aká je tohtoročná nosná téma, lebo nejde o prvé stretnutie mladých našej arcidiecézy? Tento rok sme vybrali tému Povolané srdce. Keď sme vyberali tému, tak sme sa vlastne myšlienkami vrátili späť do Portugalska, keď nám na Svetových dňoch mládeže vlastne pápež František hovoril o tom, ako každý z nás je povolaný tam, kde je. A veľmi sa nás to tak dotklo. Sme tak chceli, aby možno aj mladí, ktorí neboli na Svetových dňoch mládeže, tak mohli znova pocítiť to, že každý z nás je povolaný a že cirkev je pre každého, ako to tak zdôrazňoval pri tom svojom prvom príhovore v Portugalsku. A takisto v tom čase sa akurát zverejnila možno aj téma Týždňa cirkvi pre mládež, kde bola téma Vojsť do domu a začuť. Tak sme to tak chceli tak prepojiť v takej nejakej myšlienke toho, že chceme si pripomínať to, že každý z nás je povolaný a takisto to srdce má tak znázorňovať to, že to naše srdce chce byť tak otvorené na počúvanie toho, čo nám tak Pán Boh hovorí. Ako túto tému chcete priblížiť mladým, ktorí sa prihlásia? Túto tému chceme priblížiť takými rôznymi časťami. My sme si vlastne aj túto tému rozdrobili na také drobné a vlastne všetky tie témy, lebo vlastne tento rok máme až 3 témy, ktoré môžeme tak obsiahnuť, hej? Že vlastne to povolané srdce, do ktorej sme si tak my tie témy zabalili. Potom to Vojsť do domu a začuť, čo je téma Týždňa cirkvi pre mládež, ktorý v tom čase prebieha. A medzičasom teda pápež František zverejnil aj takú nosnú tému Svetového dňa mládeže, ktorá je do slovenčiny tak uchopená v téme Radostný v nádeji. A tak my chceme možno si to tak rozdeliť aj do 3 dní, že ten prvý deň vlastne bude tá téma povolaného srdca, kde chceme tak viac sa ešte vrátiť späť myšlienkami k Portugalsku. Príde medzi nás otec Nuncius, takže budeme aj ďakovať za stretnutie s pápežom Františkom spolu s ním. Bude tam na záver možno aj taká menšia party večer, kde chceme možno sa tak proste aj radovať a vrátiť ešte tak naspäť tej radosti, ktorú sme prežívali v Portugalsku. V sobotu bude tá téma práve Vojsť do domu a začuť, tak viac zdôraznená rôznymi prednáškami, diskusiami. Príde medzi nás Marek Madro, Marek Vácha a takisto aj známy reper Ego. Takže budeme počúvať rôzne svedectvá, prednášky a po obede aj rôzne workshopy, kde už si mladí budú môcť aj prakticky vyskúšať mnohé veci, ktoré do obeda započuli. A večer to vyvrcholí v takej časti programu s názvom Noc v meste, kedy sa budeme tak spolu modliť na rôznych miestach s rôznymi spoločenstvami. V nedeľu už to bude tá radosť v nádeji počas svätej omše, počas stretnutia s otcom biskupom a takisto aj počas takého spoločného agape. Čiže prečo by sa mladí mali prihlásiť na takéto podujatie organizované pre mladých? Myslím, že ak chcú mladí zažiť spoločenstvo, zažiť veľa mladých, ktorí možno majú podobné otázky, alebo žijú podobné veci ako oni, ak chcú možno sa prehlbiť vo svojej viere, alebo proste len zažiť nejaký fajn čas, zabaviť sa a zažiť naozaj aj víkend, kde môžu získať nové vedomosti, ale mnohé veci sa aj naučiť, získať nových priateľov, tak určite je to pre nich. Aká je možnosť toho prihlásenia?
Registrovať sa mladí môžu na stránke cliptime.sk. Môžu si zabezpečiť vlastne buď len program, alebo aj program spolu s ubytovaním a stravou. A vlastne registrácia je otvorená do 17. novembra, ale samozrejme bude možné prísť aj na miesto bez registrácie, len teda tam už nemôžeme garantovať stravu a ubytovanie. Myslíte, že teda bude to naozaj také pokračovanie toho Lisabonu, ako ste v úvode nášho rozhovoru povedali? Myslím, že mnohí mladí, ktorí teraz aj z našej arcidiecezy bolo vlastne najviac mladých v Portugalsku a viem, že mnohí mladí tam zažili naozaj veľa radosti, veľa takého spoločenstva, že sme tam naozaj mali taký fajn čas spolu a že chceme možno, aby tí, ktorí tam boli, si to mohli tak znova pripomenúť a zároveň tí, ktorí nemali možnosť to zažiť, tak mohli aspoň v takom malom zažiť to spoločenstvo cirkvi, ktorá je taká naozaj otvorená, v ktorej každý z nás si môže nájsť svoje miesto a chceme, aby to zažili vlastne tuto na tom Cliptime. Je to celkom veľké podujatie. Ako dlho trvá príprava takejto akcie? O Cliptime sme uvažovali už od asi februára, marca. Ale také naozaj prípravy, také intenzívne začali až po Svetových dňoch mládeže, keďže sme mali dovtedy veľa práce so Svetovými dňami mládeže, takže až keď sme sa vrátili, takže sme si na 3 dni oddychli a potom sme sa pustili už tak intenzívne do príprav Cliptimeu. To znamená, že dá sa takéto stretnutie, keď ste jednou z organizátoriek vôbec užiť v úvodzovkách? Alebo skrátka človeku to dôjde až niekoľko dní potom, keď si tak oddychne, odfúkne? Ja si myslím, že keď je človek v organizačnom týme, tak si už je úplne iné veci, ktoré si už je ten účastník, že častokrát možno nemôžem byť na prednáške, ktorá je úplne úžasná a ľudia tam možno započujú mnohé veci, ktoré sa dotknú ich srdca. Možno nemôžem byť úplne na všetkých častiach programu, ale zároveň, že stretávam sa napríklad s dobrovoľníkmi, ktorí sú naozaj veľkým svedectvom toho, že ako Pán Boh pôsobí v ich živote. Vidím mnohé veci, ktoré sa pokazia a potom sa zázračne vyriešia a naozaj vidím v tom taký Boží zásah a to, ako sa o nás stará, ako naozaj sa veci vedia vyriešiť úplne jednoducho. A takisto možno vidím aj potom neskôr spätne tých účastníkov, ktorí prídu a poďakujú alebo povedia nejaké svoje detstvo. A to je niekedy ešte o mnoho silnejšie ako prednáška od kohokoľvek. Takže, milí naši diváci, registrujte sa, ale nezabudnite aj poďakovať, aby aj organizátori vlastne vedeli, že to, čo robia, má zmysel. Silvia, ďakujem veľmi pekne. Ďakujeme.